Toto je dnešná dávka hudby na čerstvo. Everest je najosobitejším albumom Halestorm, kde Liz Hale prehodnocuje minulosť, duševné zdravie a boj s alkoholom. Produkciu mal na svedomí Dave Cobb, ktorý motivoval Halestorm k vyložene tvorivej svobode. Skladby boli komponované priamo počas nahrávania. Dave Cobb vyzval kapelu, aby zahodila hotové veci a začala tvoriť úplne od začiatku. Každý člen kapely dostáva na albume Everest priestor na solá. Výsledok je vždy kolektívny, dynamický a silný. Album je hudobne pestrý od hymnického roku až cez power pop a nu metalové pasáže. Halestorm s Everestom potvrdili svoju pozíciu na svetovej hudobnej scéne a zanechávajú stopu autenticity, ktorá je čoraz vzácnejšia. Kapela vystúpi v Prahe 3.11.2025 vo Veľkom sále Lucerny. Toto si nenechajte ujsť a určite sa tam uvidíme.